Aj 9. novembra máme už pripravené najnovšie aktuálne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že pred koncom kalendárneho roka bude zverejnený nový plán týkajúci sa dodatočného zvýšenia platov vo verejnom sektore a pôjde o dvojciferné zvýšenie mzdy. Dodal, že sa vláda bude snažiť, aby bolo zvýšenie ešte vyššie, než bolo pôvodne plánované. Do tohto balíčka bude patriť aj téma o zvýšení minimálnej mzdy. Zvýšenie platov nie len raz na začiatku budúceho roka, ale aj druhýkrát v priebehu roka a cieľom je zvýšiť životný štandard občanov, povedal Vučić. Ďalšie plánované stretnutie na technickej úrovni medzi hlavnými vyjednávačmi Belehradu a Prištiny sa bude konať 16. novembra v Bruseli. Vtedy za sprostredkovania Európskej únie by sa mali stretnúť Peter Petkovič a Besnik Bislimi. Posledný krát sa dve strany spolu stretli v Bruseli 26. októbra, kedy sa realizovali oddelené rozhovory s prezidentom Vučićom a premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim spolu s predstaviteľmi Európskej únie. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič dnes obišiel najdôležitejšie infraštruktúrne objekty v Podunajsku v oblasti Staropazovskej obce. Do uzávierky správ kolegyňa ešte bola na teréne a sledovala situáciu, preto vám podrobnejšie informácie prinesieme v zajtrajších správach. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 35-ročného MU kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Pri prehliadke jeho domu polícia našla automatickú pušku a 127 nábojov do pušky a pištolí rôznych kalibrov. MU bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred príslušný súd. Polícia u podozrivého našla aj fľaštičku s olejom, o ktorom sa predpokladá, že ide o kanabisový olej, a našli aj digitálnu váhu. Po vykonaní expertízy sa podniknú ďalšie potrebné kroky proti podozrivému. Zajtra 10. novembra o 10. hodine v sále Bielej budovy sa bude konať ďalšie z radu pravidelných zasadnutí miestnych poslancov. Na programe bude viacero bodov, z nich spomenieme napríklad posúdenie návrhu o zmene rozhodnutia o pristúpení k vypracovaniu územného plánu obce Stará Pazova na roky 2023 až 2031. Hovoriť sa bude o miere súladu plánovaných a realizovaných činností z programu podnikania verejných spoločností, kapitálových spolkov a iných foriem organizácií, na ktoré sa vzťahuje zákon o verejných obchodných spoločnostiach, ktorých zakladateľom je obec Stará Pazova, a po prebratí všetkých bodov programu v závere nebudú chýbať poslanecké otázky a diskusia. Dôležitá správa pre šoférov. Do konca novembra sa vykonávajú prípravné práce na rehabilitáciu časti cesty na štátnej ceste 2. A radu číslo 100 v Novej Pazove. Doprava sa v tomto úseku odvíja bez problémov s občasným krátkodobým riadením dopravy striedavo v jednom smere. Práce sú adekvátne označené signalizáciou a dopravnými znakmi. Apeluje sa na šoférov, aby boli trpezliví a prispôsobili rýchlosť jazdy podmienkam na ceste. Základná škola Božko Palkovlevič Pinky v Starej Pazove včera večer oslávila svoj deň, a to v preplnenej sále pred publikom plným rodičov, detí, zamestnancov školy a hostí. Slávili deň školy a tiež sviatok Mitrovdan. O bohatý program sa postarali žiaci s učiteľmi a preukázali voči škole veľa lásky, snahy a tiež svoju kvalitu. Riaditeľka školy Zorica Jovičičová povedala, že tento rok sa slávnostná akadémia nesie pod názvom Všetky tváre lásky. Škola existuje od roku 1730 a odvtedy nepretržite funguje. Ak máte čas a chuť, zajtra ráno o 8. hodine v evanjelickom kostole začínajú ranné služby Božie, ktoré budú ozvláštnené tým, že po službách sa bude kostol zdobiť plodmi zeme tohtoročnou úrodou v rámci vďakyvzdania. Pán farár Igor Feldy a kolegyňa Zdenka Kožíková sa krátko pred 9. hodinou naživo zapoja do vysielania RTV Vojvodina.
Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy dnes večer o 20. hodine v Monze v Taliansku hrajú zápas prvého kola A skupiny Ligy šampiónov a ich súperkami budú hráčky klubu Verovolej Milano. Staropazovčanky pricestovali do Talianska včera do obeda a ako povedal tréner Jovocákovič, je to veľká výzva hrať pred publikom, kde je takmer 4000 divákov. Cieľom je získať nové skúsenosti, ktoré môžu hráčky neskôr preniesť do domácich majstrovstiev republiky. Priamy prenos zo zápasu sa bude vysielať od 20. hodiny dnes na TV Arena Šport 8. Podľa meteorológov v piatok sa slnečných lúčov nedočkáme, bude oblačno po celý deň a večer aj možný slabý dážď. Mierny vietor pocítime prevažne z východu a čo sa týka hodnôt na teplomery, pohybovať sa budú okolo desiatky v rozpetí od 7 po 12 stupňov. Na záver ešte meninová gratulácia. Dnes patrí všetkým nositeľkám mena Fedora, zajtra oslavujú Marian a Tibor, všetko najlepšie. A vám ďakujeme, že ste boli s nami do tejto chvíle. Príjemný podvečer. Večer ešte.